A to pri ktorej úlohe bude bez úložky Miňo chýbať? Alebo Mišo. Here I come. Alebo Mišo. Mišo na všetkých. To sa nemôžeš povedať. Toto je moja matka a ja som jej dcéra. A my dve držíme spolu. Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu ďalšie video z Farmy 14, epizóda 38. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. Čo Milan, zajtra ty buď v kuchyni s Tamášom. Nie, veď akože pôjde, ja nepíjem, hej. A my pôjdeme ku zvieratám. Kúšame. Ty vieš variť? Jasné, že ja si budem variť, ja som tu vo celý týždeň, ty. Keďže sú farmári spútaní vo dvojiciach, sluhovňa je tak pre sluhov malá, pretože v nej spia nie dvaja, ale štyria farmári. Ale... Sa to vypal. Vážne? Akože skôr znam zdochla. Odporné. Hnus. Všetko super, ale ovce, dovidenia. Super, fakt Milan, ide ti to od ruky. Klobúk dole. Teškam sa s tebou. Ako sa včera sluhovia dohodli, Víky ide k zvieratám a Min zostáva v kuchyni. Minovi to v kuchyni ide, keďže v kuchyni strávil veľa času, keď bol sluhom prvé týždne. Víky je radšej so zvieratmi ako s ľuďmi a tak sa z práce pri nich teší. Dagmar s Michalom úradovali pri ohrade s bažantami. Tam sa stal Dagmare menší úraz z nepozornosti. Michal jej ranu očistil a v práci pokračovali ďalej. Dagme a Mišovi daj také maličko, prosím ťa. Také? Hej. Min nariadil Tamášovi, aby Dagmare a Michalovi naložil na tanier malé placky. Ospravedlňoval sa tým, že rozdeľovať bude tak, ako koho má rád. Aj dnes je pre farmárov pracovný deň a farmári pracujú na úlohách, ktoré im zadal hospodár Martin. Každý sa pustil do toho, čo mu ide, alebo ako im to umožňuje pôsobenie v páre. Tie duely sú fakt 50-50. Tiež nechcem ohroziť Sašu, ale proste ten ženský duel treba. Je nás tu koľko 7 dievčat a 5 chalanov. A ja by som si dal ten duel. Ja to tak cítim v rúšku, že by som mal ísť do toho duelu už konečne, čiže chcela by som dať ženský duel. Ale ona si, aj tak podľa mňa vyberie teba, lebo ona silou ma to tu chce ostať. Lebo poviem ti pravdu. To bolo riadne trapné, keby si... Dievčatá, ja by som povyhadzala. Fakt, ako prišli sme tu spolu, ale... No, nemám si s nimi veľmi čo povedať, ako žení zlom. Dnes sa volí prvý duelant so sluhov. Skoro všetci chcú zvoliť ženský duel. Podľa toho, ako sa vyjadrila Vicky, do duelu by si vybrala ženu, ktorá ju zvolí za duelantku. Juliana bude provokačne voliť dámsky, aby si ju Vicky zvolila za súperku. A ona mala ísť pred týždňom do duelu, tá zase zvolovala ľudí, nech je mužský. No, obetovala. Bo sa však mala nás vycikať. Mala ísť do duelu, mala si ma zobrať. Prečo sa bojí? Keď má imunitu, tak nás vyziguje? Farmári pomaly dokončujú niektoré úlohy. Poštová schránka je vyrobená a osadená. Strežka na vendelína už tiež zakrýva sošku. Diskoguľu vyrobila Alex so Šimonom a tá už tiež visí v kuchyni. Podvečer si Alica zvolala farmárov k stolu. Ako býva zvykom, najprv sa pozhovárali o chode farmy a úlohách. Farmárov obmedzuje šatka, s ktorou sú zviazaní, pretože nevedia pracovať na 100%. Aj pri stole sa rozoberala téma placiek. Rozdelenie bolo nespravodlivé, keďže niektorí farmári dostali 6 placiek a iní 2. Ako sa vyjadril Min, rozdeľoval ich podľa sympatií. Je to také, že buď pošlem do duelu seba, alebo proste Minka. A povedala som si, že nechcem ohroziť hlavne seba, takže volím pánsky duel. Vyšla vám taktika po druhé, ale dobre hráte, no uvidíme dokedy. A tváriť sa, že nehráte, tak to je úplne smiešné. Z každej strany sa dostáva, že chcete vybiť mňa alebo Mafi. Mafi sa vám nepodarilo, tak idete po mne. Farmári si zvolili dámsky duel. Víky si myslí, že je to taktika. Ako sa sama vyjadrila, nechcela ísť do duelu a tak je plná rozhorčenia, že musí. Dagi, ono to je tak, ja som vám od začiatku hovoril. Mňa si berte do duelu. Mňa to nie je to. Len ja robiť kuchyni už nebudem. Ja sa namakať, jak to otrok, už nebudem. Toto isté povedala na ty. Po zvolení prvej duelantky má Saša obavy, že druhou duelantkou bude ona. A pocit má možno správny. Aj Vicky sa nechala počuť, že do duelu si asi zvolí Sašu. A to, že si koho si doberiem, to mi je tiež jedno, čo som povedala, čo som nepovedala. Však to bola moja taktika, im to takto povedať, aj som im to takto povedala.
Oni môžu tak tizovať a mi nie, ne? Večer Alica zvolala farmárov do kuchyne. Čaká ich tanečná súťaž v pároch. Nie všetci sú nadšení, lebo farmou panuje negatívna atmosféra. Najprv sa rozdiali a potom proti sebe súťažili vždy dva páry. Do ďalšieho kola postúpila Saša s Julianou, Šimon z Alex a Tamáš s Minom. Z týchto párov Alica vyberie celkového víťaza. Alica im na rozhodujúce kolo vybrala Makarenu. Tanečná súťaž bola za mňa úplne že top. Neviem, také chvíli, že človek mal chuť remať aj spať, ale Alica to úplne že vypeckovala. Najkrajší pár bol podľa mňa aj je, sme my dve, takže o tom nie je pochyb. Z troch párov vybrala víťazný, a to Tamáša a Mina. Škoda, že sme nepostupili, ale dobre sa na to aj pozeralo, takže ja som bol spokojný s tým celým. Však aj tak sme sa všetci napili, dobre bolo. Wow. Ale to bolo fakt dobré. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom.